slovenčinu. Ty nevím až ďaleko, Mário, len tu, nedaleko, Trnavy, v Závare. A tak sme radi, si ma aj tak v týždni prekvapil, v týždni, keď mi hovorili naši cirkevníci, že asi v nedelu príde Mário, tak som sa potešil. Pre mňa je to aj také zadosťučinenie, možno vie, že bratia biskupy ma aj trošku za to napadli, aj pohanili a ľudia sa ma zastali tuto a keď príde ešte niekto z tej farmy, ktorá bola aj so mnou odsúdená biskupmi sem a že dokáže, že sa nehanbí za Pána Boha, tak jednak je to aj pre mňa veľký dar, ale aj pre nás ľudí, ktorým záleží veľmi, aby aj pravda, aj spravodlivosť na tomto svete vládli. No a už som povedal, že teba poznám ako veriaceho človeka, ja ti hneď takú otázku položím, že to sa na farme všetko nedalo porozprávať, ale že aj ľudia sú zvedaví, že kto do teba vsial to semienko viery, lebo mnohí mladí ľudia sa pozerajú po tomto svete, zabúdajú na Pána Boha, že kde tvoja viera vlastne rástla, to by sme boli zvedaví. Či to bola rodina, či nejaký pán farár, alebo niekto z ľudí, z priateľov, známych. A to som aj ja zvedavý. A my sme zvedavý národ. Tak ono to bolo tak, že viac ľudí na mňa vplývalo v tomto, ako čo sa týka viery. A bol tam aj pán farár a hlavne moji rodičia, prípadne starí rodičia. Takže oni všetci ma tak ovplyvňovali a vsiali do mňa to semienko, ako to povedal váš pán farár. Ale samozrejme, že každý sme individuálni a každý si môže vybrať to, vlastne tú cestu, kam chce ísť. A ja som si vždy akože vybral z toho všetkého, čo bolo okolo mňa, len to dobré. A to, čo môžem použiť v živote. A hlavne veľa ľudí, a teda v tejto ťažkej dobe, hľadá nejakú takú tú útechu a niečo, čo dokáže pomôcť tomu človeku. No a tá viera, to je taký základ. Jednoducho, veriť niečo, to tak posúva človeka dopredu, pretože bez toho to nejde. A hlavne keď som bol na tej farme, tak Boh a viera, to bolo niečo, čo mňa povzbudzovalo a k čomu som sa tak uziekal, keď mi bolo najťažšie. Preto aj keď váš pán farár bol na farme, tak mňa to veľmi potešilo, lebo konečne som sa mal s niekým o čom porozprávať, niekto, kto ma chápe a tak ďalej a bolo také príjemné. Dokonca som sa párkrát otázal, spýtal som sa ho, či by nemohol spraviť nedeľnú omšu alebo nejakú takú hostiu alebo niečo, aby som si pripomenul tú vieru, pretože na farme tam sme vôbec nemali nejakú bohoslúžbu alebo niečo. A potom som to aj tak nechal, pretože som si myslel, že možno by to nebolo správne. Ale každopádne neberiem to ako chybu, ani návštevu pána farára ako chybu. Podľa mňa to bolo veľmi dobré, pretože v dnešnej dobe by sa malo trošku odprezentovať tá viera aj v televízii, aj v médiách a ukázať to, že jednoducho ľudia žijú ešte aj vo viere. Takže asi toľko. Mário, ďakujeme. Mňa tak pohľadilo na srdci, keď som už odchádzal z farmy a ty si ma išiel vyprevadiť až tam hore k tomu plotu. Si hneď za mnou utekal, hoci už si mal v myšlienkách, že budem stávať ten kríž, ale si si tak rozplánoval ten čas a išiel si tam za mnou a ešte sme mohli tak spolu byť aspoň krátky čas a ty si mi povedal, že áno, je to ťažké, ale ja som ti povedal, že sa modlíme za teba a že ja sa modlím a ešte som ti povedal, že som šťastný, že na tej farme je veriaci človek, že tam je zastúpený niekto z Božích detí a že to slovo Božie, to Božie tie hodnoty môžu prenikať aj tam, kde človek nemyslí, že tie Božie hodnoty sú prvoradé a tak som ti aj vtedy povedal, že ti držím palce a sme boli šťastní, keď si to nakoniec vyhral. Naozaj, Mário, úprimne sa za teba mnoho ľudí modlilo, aj keď hovoria, že to je hra určitým spôsobom, tam aj tá farma, ale ty si to prežíval v plnej vážnosti a bojoval si a Pán Boh ťa obdaril veľkou silou, tvoje priezvisko je drobný, hej, tak to sa voláš, ale to drobné
že ako v každom z nás by malo byť len maličko, to drobné, ale že Pán Boh ti dal mnohé veľké veci, veľké hodnoty, teda protiklad toho drobného. Všimli sme si, aké máš svaly, hej, ako naozaj, že vyzeráš, to ti môže v dobrom každý muž závidieť. No ale čo je, tak všimli sme si, že máš veľkého ducha, že sa vieš pokoriť pred Pánom Bohom a že aj ten Boží svet v tomto dnešnom svete vieš reprezentovať. Tak ešte mi povedz, že koho máš v rodinke, že niekedy ich priveď potom sem, nemusíš len sám prísť, lebo sme zvedali na tvojich rodičov, trošku sme aj sestru malú poznali, ale ja to nechcem prezrádzať. Povedz, ty bývaš tam spolu s nimi, kto ku tebe v tej rodine tvojej patrí? Tak vlastne ja mám okrem sestričky ešte dvoch bratov a oni sú všetci ako mladší, takže ja som najstarší z rodiny. No a teda mám brata Juraja, ten má 20 rokov, potom mám brata Patrika, ten má 16, mal včera narodeniny, tak sme trošku oslavovali. No a potom teda tú malú Katušku, moju sestričku a rodičov, tých poznáte z obrazovky. Takže to je moja rodina a určite radi prídu. Dokonca otec ten dnes chcel prísť, ale nakoľko je chorý, tak nemohol, ale určite sa to ukáže všetci. Mário, moc ich pozdravujeme. Jednak ocka, maminku, povedz, že sme šťastní, že majú takého syna, že im gratulujeme, že takého syna vychovali. Pozdravujeme aj tvojich súrodencov, teda tvojho brata a sestričku. A pozdravujeme aj tých, všetkých, ktorí ťa majú radi, ktorým veľmi záleží, aby si bol šťastný, ktorí sú s tebou veľmi často a ktorí aj za teba, Pán Boh, vysielajú modlitbičky. My ti chceme aj takto poblahoželať, zagratulovať k tomu veľkému úspechu. Sme hovorili, že tie peniaze, že nie sú najdôležitejšie a ty si, ja viem, že ani tam to nebolo najdôležitejšie pre teba, ale najdôležitejšie bolo, aby si dokázal, že dostatočne bojovať. Ty si nám tu prečítal tie veršíky o boji života, o tom behu života, tak aj ty si sa v tom videl, ale aj my sa vidíme v tom, že máme na tomto svete bojovať, boj viery, beh dokonať a raz obdržať aj večný život. Mário, poďakujeme za teba ešte Pánu Bohu potleskom. Pravime ti, nech ti Pán Boh pomáha v živote, aby si cítil veľa tej Božej lásky, ale aj tej ľudskej lásky. Aby si bol takým šťastným Máriom, aby ťa obchádzalo všetko zle. Aby tie také ťažké časy, ktoré si mal na farme, lebo to nebolo také ľahké. Aby to už do života neprišlo, ale všetko, čo príde, aby ťa robilo šťastným a požehnaným človekom na tejto zemi. Ďakujeme, že si tu prišiel a že si medzi nami. Ďakujeme Máriovi, ďakujeme. Môže si sadnúť. Thank you.